Test olivových olejov. Čo je kvalita a čo je odpad. Ja kupujem extra panenský olivový olej domáci z Chorvátska. Tu sú oleje z našich obchodov zaradené podľa kvality. Najhoršie dopadol bio olivový olej zo siete DM. Je to skutočný potravinový odpad, keď mu nemecký Stiftung Warentest nameral zvýšený obsah karcinogénnych uhľovodíkov. EÚ nemá limit na obsah týchto látok, ale Nemecko ho má do výšky 2 mg a DM prekročil tento limit viac ako dvojnásobne. Navyše má zatuchnutú chuť po kontaminácii plesňami. Druhý od konca je bio-olivový olej z Kauflandu s obsahom dobrých polyfenolov vo výške 256 mg. Kvalitatívne lepší už bol olej Bertolli s obsahom dobrých polyfenolov vo výške 392 mg. Najlepšie dopadol taliansky olej Terra di Bari Castel del Monte, ktorý som si kúpil aj ja v Lidli. Obsah polyfenolov je vyše 500 mg a analýza navyše ukázala, že je z odrody olív a z oblasti v Taliansku tak, ako hovorí etiketa. Ak vás zaujíma kvalitná 100% prírodná kozmetika, vyrobená aj z kvalitného olívového oleja, pozrite sa na moju ponuku včelých produktov, ako napríklad slamienkový krém na tvár, omladzovací alebo hojivý balzam pre citlivú pleť alebo alergikov.